Koránska železnica je nová dvojkolajná trať spájajúca Klagenfurt a Graz. Najviditeľnejšou zmenou je skrátenie jazdných časov. Doteraz museli vlaky medzi týmito mestami obchádzať severom cez Bruck an der Mur, čo predĺžovalo cestu na približne 2 hodiny a 40 minút. Vďaka novej priamej trase cez tunel tú cestu chce zvládnuť za neuveriteľných 41 minút. Trať je stavaná na 250 km/h, čo z nej robí jednu z najmodernejších v celej Európe. Význam koránskej železnice presahuje hranice Rakúska. Je to kľúčový článok Baltsko-Adrianskeho koridoru, ktorý spája Gdansk a Benátky. Vďaka minimálnym sklonom maximálne 8 promile na voľnej trati môžu túto trasu využívať aj ťažké nákladné vlaky bez potreby prídavných rušňov. To dramaticky znižuje náklady na prepravu. Pre cestujúci sa otvára nová éra. Po dokončení Severníckého tunela bude cesta z Viedne do Benátok konkurencieschopná leteckej doprave. Koránska železnica tak priamo prispieva k európskym cieľom dekarbonizácie, pretože presúva tisíce kamionov a aut z diaľnic priamo na ekologickú železnicu. Najväčšou výzvou tohto projektu bol Koránsky tunel. Ide o 6. najdlhší železničný tunel na svete. Ako vidíme, tunel nie je rovný. Tunel prechádza masívom Koralpe. Minimálny sklon je kľúčový pre plynulú a energeticky úspornú jazdu nákladných vlakov. Tunel pozostáva z 2 samostatných tubusov, ktoré sú prepojené priečnými bezpečnostnými chodbami. Presne v polovici sa nachádza núdzová stanica. Bezpečnosť doplňajú 2 strategicky umiestnené ventilačné objekty, ktoré zajistujú cirkuláciu vzduchu a odvod dymu. Celý komplex bol navrhnutý tak, aby odolal extrémnym tlakom hory a slúžil minimálne 100 rokov. Cesta k tomuto úspechu trvala 3 desaťročia. Všetko sa začalo detailným plánovaním v roku 1995. Prvé reálne práce a prieskumné štôlne sa rozbehli v roku 1999. Ostrý štart razenia hlavného tunela prišiel v roku 2008. Významným milníkom bol rok 2010, kedy sa do prevádzky dostal prvý úsek Štajersku. Rok 2020 priniesol emotívny moment. Finálne prerazenie posledných centimetrov skaly v Koránskom tuneli. V roku 2023 sme boli svedkami čiastočného úspechu. Úsek trate od Klagenfurtu po Lavantal bol oficiálne otvorený pre verejnosť. V roku 2024 a 2025 prebiehala v tuneli inštalácia zabezpečovacieho zariadenia ETCS Level 2. Plná prevádzka bola spustená 14. decembra 2025. Koránska železnica nielen o betóne, koľaniciach a tuneloch, je to symbol spojenia 2 regiónov a ekologizačnej dopravy.